Dobrý deň. Dnes sa pozrieme na to, ako je možné ovládať multimédia zo systému Fibaro. Na to, aby sme mohli ovládať akékoľvek multimédia, a to nie len nové, ktoré je možné ovládať cez TCP/IP, ale aj staré televízie, staré Hi-Fi zariadenia, prípadne DVDčka, je potrebné také malé zariadenie od značky Global Cache. Je to francúzska spoločnosť, ktorá tieto zariadenia vyrába. Konkrétne toto je Global Cache ITAG Flex Wi-Fi 2-Ear. Takže toto zariadenie spracováva signál, ktorý mu je zasielaný cez Wi-Fi sieť a odosiela ho do IR zariadení. Je to najnovšie zariadenie od spoločnosti Global Cache. Tie ďalšie zariadenia sú trošku väčšie, sú to také krabičky, ale vlastne všetky funkcie dokáže urobiť. Teda všetky funkcie má aj toto menšie zariadenie. Na pripojenie tohto zariadenia potrebujeme jedine USB kábel, micro USB, ktorý je dodávaný v balení. A takisto IR blaster alebo IR emitter. Treba si dať pozor vždycky pri výbere tohto káblu, nakoľko IR emitter nám je schopný vysielať IR signál len do jedného zariadenia zo vzdialenosti asi 1 cm. Pokiaľ by sme mali kábel IR blaster, ten dokáže signál ako keby rozprsknúť do celej miestnosti a tým pádom toto zariadenie vie ovládať viacero zariadení v tej miestnosti. Dobre, pozrieme sa na to, akým spôsobom sa toto zariadenie nastavuje. V prvom rade je potrebné pripojiť si USB kábel. Toto svetielko sa nám rozblíka. Vždycky, keď je tento Global Cache, toto zariadenie v pohotovostnom stave a teda je schopné prijímať impulzy alebo prijímať signál z Wi-Fi siete, toto svetielko blíka. V prípade, že to svetielko bude svietiť, znamená to, že treba s tým zariadením niečo spraviť, že buď sa nevie pripojiť k Wi-Fi sieti, alebo má nejaký iný problém. Dobre. Máme zariadenie pripojené a teraz si v počítači môžeme pripojiť sa na sieť, ktorá sa nám tým automaticky vytvorila. Jedná sa konkrétne o túto sieť, ITAG Flex a nejaké číslo, to už záleží od toho konkrétneho zariadenia. Dáme si to pripojiť. Dobre, sieť sa nám pripojí a my si tým pádom môžeme zapnúť malú aplikáciu iHelp, ktorú samozrejme nájdete aj na našej stránke. Táto aplikácia nám postupne vyhľadá toto zariadenie, teda nájde nám jeho IP adresu, ktorú si teda zapamätáme, 192.168.1.70. Túto adresu si zadáme do internetového browseru 168.1.70. Toto načítavanie prvotné pri tomto zariadení trvá vždycky trošku dlhšie. Dobre, ako náhle sa nám pripojí táto IP adresa, teda pripojíme sa k tomuto zariadeniu, vypíšu sa nám tu dostupné Wi-Fi siete. Je to vlastne sieť, na ktorú máme pripojený celý systém Fibaro. Takže v našom prípade je to home systém. Vyberieme si túto sieť, zadáme si heslo. Je to heslo do Wi-Fi siete a dáme Join Network. Po uplynutí toho času približne 40 sekúnd nám vypadne sieť. To znamená, že ITAG je vlastne pripravený. Vieme sa samozrejme pozrieť aj na to, že v našich Wi-Fi sieťach už ten ITAG nie je. On ako keby sa teraz priamo pripája na home systém, na tú sieťku, ktorému sme ho pridali. Opäť sa vrátime do programiku iHelp, kde nám vlastne vypíše aktuálnu IP adresu. Táto IP adresa sa zmenila, takže musíme sa na to pozrieť. 192.168.1.105. Teraz si spustíme programik iLearn. Zo zoznamu si vyberieme príslušné zariadenie.
v tomto prípade itah flex learner. Zadáme si tú IP adresu, ktorú nám iHelp vyhodil, 192.168.1.105 a dáme si pripojiť. Tým pádom sme sa pripojili do nášho Global Cache itah a môžeme začať toto zariadenie učiť novým príkazom. Pre učenie nových príkazov si stlačíme tlačítko Trim a tým pádom je zariadenie pripravené na príjem signálu. Vezmeme si staré diaľkové ovládanie, ktoré ideme ako keby do systému pridať. Na Global Cache na tomto zariadení je tuto malá diódka, ktorá prijíma IR signál. Ona nedokáže vysielať, je určená iba na učenie sa signálov. Diaľkový ovládač jednoducho namierime a naučíme tlačítko Power. Tým, že ho jednoducho stlačím, tak sa nám v počítači, v tomto programiku vyhodí takýto kód. Ja si ho môžem pomenovať ako napríklad Power Button a dám si ho uložiť. Týmto spôsobom si vlastne pridávame všetky ďalšie tlačítka, ktoré si jednoducho pomenujeme. Jednotka, dvojka a tak ďalej. Je dobré rozhodnúť sa, ktoré tlačítka reálne z diaľkového ovládania používame, nakoľko málo kedy využívame všetkých 50 tlačítok, ktoré na ovládaní máme. Potom, ako si pridáme všetky potrebné tlačítka, dáme si vytvoriť new file. Tento si niekde uložíme, tak aby sme na to nezabudli. A môžeme si ho pomenovať ako napríklad toto je diaľkové na IVU, tak si to nazvem IVA. Dobre. Tým pádom môžeme toto zariadenie odpojiť a ukončiť. Vytvoril sa nám tu súborík textový, v ktorom máme všetky tieto kódy napísané, ktoré sme teda zariadenie naučili. Je tu najskôr napísané meno toho kódu, ktoré, ako sme si ho pomenovali, a potom je tu dlhý kód. Dobre. Aby sme tieto kódy dokázali importovať do Fibara, potrebujeme si vytvoriť virtuálne zariadenie. Virtuálne zariadenie si vytvoríme takým spôsobom, že si vytvoríme virtuálne zariadenie, pomenujeme si ho, priradíme si ho do určitej miestnosti. Tu zadávame IP adresu toho Global Cache. Takže je to 192.168.1.105. TCP port bude port 4998. Dobre. Prejdeme do pokročilých nastavení. A teraz je dôležité rozmyslieť si, ako naše diaľkové ovládanie bude vyzerať. Môžeme si v podstate skopírovať toto štandardné diaľkové ovládanie, ale keďže nemusíme používať všetky tlačítka, tak si môžeme vytvoriť rôzne iné. Napríklad v prvom riadku si pridáme iba jedno tlačítko, ktoré nám bude vypínať, zapínať zariadenie. A v druhom riadku si pridáme 3 tlačítka, jednotku, dvojku, trojku. Pridať. Dobre, tie tlačítka sa nám pridávajú, tu sú v určitých blokoch, takže prvý riadok je v samostatnom bloku a druhý riadok má vlastne 3 tlačítka a tak ďalej. Nazveme si tlačítko v prvom riadku, takže ja napríklad si ho nazvem ako Power Button. Pri tomto tlačítku je potrebné zakliknúť Wait for Device Response. To znamená, že potom ako Fibaro vyšle signál do Global Cache, bude čakať na, ako keby na spätný signál, ktorý informuje o tom, že to zariadenie bolo zapnuté. Označíme si ho takisto ako Main Button a to nám umožní zapnúť tlačítko bez toho, aby sme spúšťali diaľkové ovládanie. Teraz si prejdeme do tohto textového súboriku, ktorý sme si vytvorili a skopírujeme si tento kód, ktorý máme pri Power Buttone. Toto si musíme vymazať. Dobre.
Preto, aby nám to fungovalo cez systém Fibaru, je ešte potrebné pridať koncovku ku každému povelu. Táto koncovka je vždy rovnaká, je to 0x, 0d, 0x, 0a. Takže toto si pridáme za každý jeden kód, ktorý pridávame. Ďalej si pokračujeme tak ako štandardne. Ešte poviem, že ID zariadenia je potom číslo, ktoré vidíme pri vytváraní scén. Takže napríklad dám si ID jednotku. Ideme ďalej, vlastne pridávame ďalšie povely. Teda napríklad tento. Pridáme si ho tu. A opäť pridáme túto koncovku. Dobre, a pokračujeme vlastne jednoducho vytváraním celého zariadenia. Potom ako si urobíme všetky tlačítka, dáme si zariadenie uložiť. A v príslušnej miestnosti nám vznikne akoby nové zariadenie. Túto ikonku si samozrejme môžeme vymeniť. Ja ju mám už vymenenú v tomto prípade, kde som si dal ako keby také audio zariadenie. Avšak treba povedať, že ak sa budeme pripájať cez vzdialený prístup, teda cez home.fibaro.com, túto ikonku neuvidíme a bude tam ako keby neplatný obrázok. Dobre, a vrátim sa k tomu, ktoré sme si vytvorili. Takže vytvorili sme si takéto diaľkové ovládanie. Samozrejme, čím viac tých tlačítok si vytvoríme, tým viac ich tu bude. Aby bolo toto zariadenie dostupné pre všetkých užívateľov, musíme ísť samozrejme do Access Control Panel a priradiť si to ku každému užívateľovi ako nové zariadenie. Takže Wi-Fi. Uložiť. Toto treba urobiť pre všetkých užívateľov okrem admina. Dobre. Potom ako sme toto urobili, môžeme si zapnúť aplikáciu Fibaro v telefóne. Dáme si načítať data na novo a môžeme prejsť do virtuálnych zariadení Showroom, kde vlastne vidíme toto zariadenie HiFi s týmito tlačítkami. Ja teraz pripojím Global Cage k tomu IR emitter káblu a ukážeme si, ako to funguje. Toto zariadenie si pripojíme na štandardný micro USB kábel, ktorý je zapojený do siete a pripojíme si k nemu tento IR emitter v našom prípade, prípadne IR blaster. Ak máme pripojený IR emitter, musíme si priamo k IR príjimaču na HiFi zariadení dať toto svetielko, nalepiť ho tu. Pokiaľ máme IR blaster, tak toto zariadenie umiestnime napríklad za sedačku v obývačke a vyťahneme si iba veľmi podobný káblik, ktorý nám bude vidieť na všetky zariadenia, ktoré ovládame. Dobre. Teraz sa môžeme pozrieť na to, že opäť sme v tej showroom. Máme HiFi. Stlačím tlačítko Power. A funguje to. Keďže pri tejto HiFi je tlačítko Power na zapnutie aj vypnutie to isté, tak vidíme, že po stlačení sa väža aj vypne. Dobre, a nastavili sme ešte jednotku. No, sme na jednotke. Tu môžeme ešte vidieť vždycky, keď stlačím tlačítko, že ten signál prichádza do tohto zariadenia. Je tam to malé blikanie. Pre dlhodobo správne fungovanie tohto zariadenia je ešte potrebné, aby sme si v našom Wi-Fi routeri nastavili túto IP-čku pre konkrétne toto zariadenie. Aby nám teda router túto IP adresu neprideľoval niečomu inému. Prípadne, ak máme v našom Wi-Fi routeri nastavené nejaké IP adresy, ktoré sú vybraté z toho poolu, teda sú to IP adresy, ktoré Wi-Fi router už nemôže ničomu priradiť, môžeme si jednoducho opäť ísť na nastavenia tohto Global Cage.
a zmeniť si tú IP adresu tak, že si zadáme tú, ktorú už router nepriraďuje ničomu inému. Ja mám napríklad tak vyhradenú IP adresu 72.168.1.198. Toto nastavenie si uložím a opäť zariadenie sa reštartuje a tú IP adresu si potom vymením aj tu. Ono nám to bez tohto ohraničenia môže fungovať, avšak niekedy bude IP adresa toho zariadenia tuto iná. Ak to neurobíme tým spôsobom, že si ju vymedzíme, tak sa nám to môže stať vtedy, keď potrebujeme používať toto zariadenie cez mobil a budeme musieť ísť do týchto nastavení na počítači a zmeniť tú IP adresu. Takže je lepšie urobiť to na začiatku a tým pádom sa postarať o to, aby sa nám to v budúcnosti nestávalo. Samozrejme všetky programy potrebné k nastaveniu tohto Global Cache ITAF nájdete na našej stránke www.homesystem.sk. Je tu aj iHelp, aj iLearn. Samozrejme môžete našu stránku aj zdieľať na Facebooku. Ďakujeme.